Pekný deň pri sledovaní a najmä počúvaní podcastu 24 Televízie. Jo, moje meno je Nikol Richterová. Dnes budeme sa rozprávať konkrétne s Michalom Macom, generálnym riaditeľom Slovenskej Aka... a... agentúry životného prostredia, o špecifickej téme a to teda rekonstrukcia domov, ktoré boli postavené ešte minimálne, alebo teda maximálne v roku 2012. Pekný deň. Ďakujem pekne. Vychádza tu teda z plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Ako vôbec teda žiadatelia môžu požiadať štát o takýto príspevok? Žiadatelia v prvom rade sa môžu obrátiť na naše regionálne kancelárie, ktorých máme 10 momentálne po Slovensku. A takisto môžu pristúpiť na naše webové sídlo, ktoré je www.obnodom.sk, kde sa dozvedia všetky dostupné informácie, akým spôsobom podať žiadosť, čo všetko k tomu treba, aké náležitosti treba splniť, ale takisto môžu volať na telefónne čísla dostupné na našej webovej stránke, alebo môžu prísť do regionálnych kancelárií, osobne sa porozprávať s našimi pracovníkmi, ktorými veľmi radi poradia, ukážu, aké dokumenty treba vyplniť, kde sa čo dá nájsť a proste poskytnú im kompletný servis. Vieme o aké konkrétne dokumenty ide, čo všetko bude Musíť musieť vyplňať a dá sa to aj elektronicky, lebo veľa ľudí je momentálne v rýchlej dobe zaťažených a možno práve tá elektronická forma je pre nich lepšia. Samozrejme podporujeme aj elektronickú formu, aj pre nás je elektronická forma samozrejme preferovaná, pretože minimalizujeme záťaž na životné prostredie, menej papierov, menej dokumentov, ktoré musíme uchovávať, ale treba mať elektronický občiansky, respektíve EID, ktorý podporuje EID. Potom sa dá podať že dosť elektronicky, samozrejme podať že sa dá aj listinnou formou, Zastaním do Našej, našej podateľne na Rožňavskej 24 alebo samozrejme v regionálnych kanceláriách neskôr. A čo konkrétne treba? No v prvom rade uh, treba mať, uh, ak, do, si to. ak je vlastník domu jeden, jeden človek, tak je to jednoduchšie. Ak je tých vlastníkov viacej, musí mať uh, žiadateľ, ktorý za, za skupinu vlastníkov žiada o tento príspevok, musí byť... Uh, z, písomný súhlas overený notárom, že môže žiadať túto dotáciu a potom samozrejme na, na, pristúpime ku dokumentom samotného domu. Treba stavebné povolenie alebo ohlásenie drobnej stavby alebo vyjadrenie stavebného úradu, že stavebné úrady nepodliehajú stavebnému povoleniu. Takisto treba výpis z registra testov, starší ako jeden mesiac. Veľmi dôležité je kvaldačné rozhodnutie domu alebo dokument, ktorý potvrdzuje vek domu, pretože oprávnené domy, ktoré môžu v tejto schéme čerpať dotácie musia byť staršie ako rok 2013, čiže skladované pred rokom pred 1. januárom 2013. Áno, ale čo musí napríklad sa konkrétne ešte spolňať ten dom, ak chcem požiadať o dotáciu? Sú tam ešte ďalšie aspekty? Áno, v prvom rade musí byť dom na území Slovenskej republiky, musí byť v liste vlastníctva evidovaný ako rodinný dom, A ako som už spomínal, musí byť skladovaný postavený pred 1. januárom 2013, A výlučne musí byť používaný na bývanie. To znamená, že nepodporujeme obnovu rôznych chat alebo rekreačných sídel, musí to byť vyslovene rodinný dom, to je uvedené v liste vlastníctva, takisto je to uvedené v energetickom certifikáte, kde je účel uvedený. A ako postupovať napríklad pri agende splnomocnenia? Lebo ja môžem niekoho dať do zastúpenia, ak napríklad nestíham alebo možno nie som taká dobrá vo vyplňaní tých žiadostí, lebo naozaj niekedy tá byrokracia je väčšia. Áno, samozrejme, vy, vy, vy môžete splnomocniť či už fyzickú alebo právnickú osobu, aby za vás tieto úkony spravila. Či už to je samozrejme nejaký iný človek alebo nejaká iná firma, ktorá za vás podá dotáciu. Kto všetko môže žiadať? Sú to naozaj ľudia, slováci, ktorí majú nad 8 rokov sú teda bezúhonní, nemajú žiadne problémy s trestným zákonom a podobne, alebo Áno. dokážu to byť aj firmy? Nie. Ide čisto o fyzické osoby, ktoré vlastne rodiny dom. Ten plán obnovy a odolnosti sa rozdieluje na dve kategórie. Takzvané zvýhodnené osoby, ale aj, nazveme to, bežných občanov alebo teda so štandardným platom. Ako sa toto rieši? Ako sa to posudzuje? Um... Možno v krátkosti predstavím dve výzvy, ktoré sme momentálne pustili. Volám, prvá, prvá je štandardná, druhá tzv. zvýhodená, ako ste povedali. V štandardnej výzve môže občan načerpať do výšky 60% vlastne podpory. To je výška intenzity. A je tam maximálne možné získať 14 000 eur v prípade 30% úspory, alebo až 19 000 eur v prípade 60% úspory. Čo je dôležité ešte povedať na začiatok, že pri obidvoch výzvach, aj pri ten štandardnej, aj pri zvýhodnenej, je dôležité splniť základný parameter a to je minimálne 30% úspora primárnej energie oproti stavu spred rekonštrukciou rodinného domu. Čiže máme dve výzvy, štandardnú a zvýhodnenú. V štandardnej môžeme získať 14 alebo 19 tisíc podľa toho, koľko, koľko energií ušetríme. Zvýhodnená výzva je trošku iná, a tiež musíme ušetriť 30 ale máme tam vlastne len jed, jednu úroveň, maximálna miera dotácie je 18 tisíc, ale vlastne uh, je to až 95 na intenzita. Čiže v prípade, v prvom prípade, keď človek od nás dostane polopatisticky povedané 14 000 eur, on musí zaplatiť uh, kvázi 40, ďalších 40 uh, V zvýhodenej výzve mu stačí len 5 na doplatenie. Samozrejme, my nelimitujeme žiadateľa, ak on zoberie zvýhodnenú výzvu a ešte si dorobí nejaké iné opatrenia, môže samozrejme zainvestovať viacej. Ale my ideme do tej intenzity 18 000. Ako veľmi dokladuje, že je znevýhodnený ten daný občan? Sú tam vlastne dve skupiny. Uh, prvá skupina sú, je uh, v v prípade, že žiadateľ má v opatrovníctve dieťa, ktoré je ZTP do 18 rokov, alebo v prípade, že žiadateľ má 4 a viac detí, ktoré žijú v spoločnej domácnosti a sú do 18, vlastne majú do 18 rokov. Na všetky tieto záležitosti treba originály, čo sa týka rôznych aspektov. Máme tam certifikáty, máme tam možno energetický certifikát, ten treba tiež, alebo sa to nepovažuje za potrebné? Samozrejme, energetický certifikát treba. My pracujeme na a spojení s Ministerstvom dopravy by sme si vedeli energetické certifikáty sami uh, stiahovať. A veľmi dôležité podotknúť je, že v prípade dokumentov, kde nevyžadujeme originály, samozrejme tých dokumentov je veľa, čiže nebudem teraz, nepôjdem dokument po dokumente a nebudeme sa baviť, že či treba originál alebo nie, všetko nájdete na našom webovom sídle, ale veľmi podstatné je v prípade, že originály nevyžadujeme, veľmi dôrazne žiadam občanov, aby si originály zachovali, pretože v prípade následnej kontroly je možné, že ich vyzveme, aby predložili originály dokumentov. Čo so sa len na realitom trhu stáva, že tie domy jednoducho sa predávajú bez energetického certifikátu? Nemalo by sa to robiť, žiaľ, stáva sa to, čo v tom prípade viem si ho nejako zabezpečiť dodatočne. Vy si viete energetický certifikát zabezpečiť hoci kedy, v, v princípe stačí, aby ste si objednali energetického certifikátora, firmu alebo osobu, ktorá príde k vám domov a energetický certifikát vám namieru vlastne na, na, vaš, na vašu nehnuteľnosť vytvorí. My sme sa bavili, že teda maximálna výška, ktorú môžem dostať, je v určitom prípade 19 tisíc eur, Am. je to teda maximálna, môžem dostať Am. aj menej. Am. Existuje nejaká špecifická kalkulačka, výpočet, kedy zistím, že toľko a toľko mi štát dodá? Ono je to v princípe veľmi jednoduché, sú tam tie dve hranice, 30 a 60 ale áno, pracujeme aj na kalkulačke, ktorá vám skôr navrhne takú ten súbor opatrení, ktoré, ktoré vy si vlastne na našom webovom sídle vyklikáte a ono vám to príbližne ukáže, koľko ušetríte. Ale samozrejme, to je len orientačná kalkulačka. Už samotný výpočet musí robiť stavebný inžinier s energetickým certifikátorom, respektíve s energetikom, ktorý vie kvantifikovať reálnu úsporu na dome. Čo všetko plán obnovia a odolnosti v rámci rekonštrukcií domov pokrýva? Môžem odstrániť azbest, ktorý je nebezpečný, prípade opraviť si strechu, zatepliť si. Je ich tam určite viac tých parametrov. Môžeme to viac vymenovať, aby som vedel, že áno, toto dokážem urobiť. Takže, ako som spomínal, základno vlastne, základným cieľom plánu v tom, tohto komponentu v pláne obnovy a donosti, lebo treba spomenúť, že plán obnovy a donosti má 18 komponentov. Toto je jeden z nich. A v rámci tohto komponentu a, primárnym cieľom je zlepšenie energetickej hospodárnosti budov. To znamená, že chceme znížiť množstvo energie, ktoré je nutné na vykurovanie našich budov. A tým pádom samozrejme znížiť dopad na životné prostredie. A v tomto konkrétnom prípade, v tomto komponente, máme opatrenia, ktoré rozdielme na dve skupiny, tzv. povinné a nepovinné opatrenia. Povinné opatrenia sú v skupine A, ktoré sú špecificky zamerané na zlepšenie teplnotechnických vlastností samotnej budovy. To znamená zateplenie, výmena okien, zateplenie či už strechy alebo podkrovia, zateplenie od spodu pivnice, respektíve podlahy, výmena okien, otvorových konštrukcií, že všetky tieto opatrenia nám znižujú energetickú náročnosť domu. Tu spadme v prvom kroku, čiže znižíme potrebu energiu, ktorú do domu musíme dodať. V druhom kroku pristúpime k opatreniam z skupiny B. Tam je prvé veľmi dôležité opatrenie výmena zdroja vykurovania. Môžeme si dať taký jednoduchý príklad. Predstavme si, že dom pred rekonštrukciou potreboval 10 kW na vykurovanie a mal adekvátne dimenzovaný kotol na 10 kW. Po rekonštrukcii energetické nároky klesli napríklad na 3,5-4 kW. Čiže my sme zateplili dom, vymenili okná, zlepšili sme energi ako technické vlastnosti samotnej obálky, klesí nám náklady, ale respektíve potreba energie a vymeníme samozrejme aj kotol, lebo kotol, ktorý sme používali predtým, alebo zdroj vykurovania, bol dimenzovaný na 10 kW, ale keďže nám klesí na roky na 4 kW, musíme adekvátne vymeniť aj kotol, lebo už ten starý by nepracoval v pásme efektivity a zbytočný by bol predimenzovaný. Čiže prvé opatrenie zo skupiny B je výmena vykurovacieho zariadenia a potom sú tam doplnkové opatrenia, ako napríklad zelené strechy, fotovoltaika, už vám spomínané odstanie azbestu napríklad. Čiže na všetko ale budem zároveň potrebovať bločky, ak sa nemýlim, lebo musím nejakú zdokladovať, že toto sme všetko kúpili, zabezpečili, primárne to najprv ide z mojich peňazí a áno, štát mi to áno, až následne áno, zaplatí. Áno. Dobre, čo sa týka samotného toho systému, existuje alebo funguje na takom princípe, že kto prvý príde, ten skôr berie? Áno. To znamená, ako ja zistím, že som napríklad 5000 žiadateľ, bude so mnou komunikovať ministerstvo životného prostredia, prípadne vy ako Slovenská agentúra, životného prostredia? Áno, vy si podávate žiadosť k nám, do Slovenskej agentúry životného prostredia a vy si podáte žiadosť a žiadosť prejde hodnotením najprv administratívnym, to znamená, že skontrolujeme, že či ste splnili všetky náležitosti, to znamená, máte všetky potrebné dokumenty a potom ide do odborného hodnotenia, kde posúdime, či ste dosiahli požadovanú úsporu, či vlastne navrhované opatrenie sú v súlade s našim stavebným zákonom a respektíve so súčasne platnou legislatívou. Ak áno, a pristúpime k procesu zazmluvneniu. To znamená, dostanete od nás správu o tom, že, že vaše žiadosti žiadosť bolo vyhovené a pristúpime už k procesu zazmluvnenia. Koľko celý takýto proces môže trvať? Bude veľmi závisieť na kvalite dodaných podkladov. V princípe skontrovať žiadosť, bavíme sa, e, ide o dní. Preto veľmi dôrazne žiadam ľudí, že predtým, než podajú žiadosť, aby si veľmi dobre skontrolovali uh, kvalitu všetkých dokladov. To znamená, že či majú všetky doklady, ktoré vyžadujeme na stránke. Lebo vy, keď k nám podáte žiadosť a vymyslím si, chýba vám výpis z registra testov alebo z vlastníctva, my vás nevyhodíme, my, my vám pošleme notifikáciu, že nám chýbajú nasledujúce dokumenty a budeme ich od vás dožadovať. Tento proces samozrejme navzájom vymieňať si dokumentov môže trvať nejakú dobu. Preto, keď vám na prvýkrát podáte hotovú žiadosť so všetkými dokumentami, veľmi celý ten proces viete zjednodušiť. Ja teraz neviem kvantifikovať reálne. To, bavíme sa o tom, že my sme teraz spustili len prvú pilotnú výzvu. Mhm. Čiže nevieme vám povedať, že vyhodnotenie žiadosti bude trvať jeden deň alebo tri týždne. Ono bude závisieť, koľko žiadosti nám, nám príde prvý mesiac 20 tisíc žiadostí, tak to bude samozrejme adekvátne k tomu trvať. Existujú už teraz pre termíny, kedy ja môžem posielať žiadosti, alebo to bude naozaj až od polovice októbra? Nie, je to až od polovice októbra. Samozrejme, vy si už teraz môžete chystať dokumenty, preto sme výzvu zverejnili a chceli by sme to čiže dať ľuďom možnosť, aby sa pripravili na, na, na to, čo, aké dokumenty bude treba, aby nikto nemal pocit, že, že my sme to pustili v ten deň a človek sa k tomu len v ten deň dostal a niekto iný už podáva žiadosti a aby sa nikto nesetil znevýhodnený, že mal dopredu informácie. Čiže my sme výzvu pustili, web je spustený, všetky informácie sú dostupné, ľudia si môžu chysať podklady a samozrejme potom prísť v polke októbra a podať žiadosť. Máte aj víziu, aký maximálny počet uchádzačov sa môže zaujímať o túto rekonstrukciu v rámci plánu obnovy? A, samotný komponent je nastavený na 30 tisíc rodinných domov. To je vlastne cieľ. To je minimum, čo my musíme dodať do, do Európskej komisie, aby sme plnili literu tohto komponentu. Samozrejme, a, ten projekt je veľmi ambiciozný a my si dúfame povedať, že to na, nastavenie 30 tisíc rodinných domov bolo robené tak, že by sme kvázi každý dom renovovali v princípe od základov. A my máme v, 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 medzi tými podporovými opatreniami máme napríklad dokonca hydroizoláciu. To znamená, ideme ošetrovať zlinavú vlhkosť u špecifických domov, keďže uh, väčšina bavíme sa v tomto prípade, my ich interne zákazníkov, potenciálni žiadatelia, majú väčšinou domy zo 60., -tých, 50., -tých, 60., -tých, 70. -tých rokov. Tieto domy konštrukčne nedosahujú technických vlastností dnešných domov. Teraz nebavíme sa len o teplnoizolačných vlastnostiach, ale o hydroizolácii a trpia vzlinavou vlhkosťou. V prípade, že by sme takýto dom len tak jednoducho obalili polystyrenom, to je ako keby ste nám navýkli gumený sáčok a ten, a ten dom začne zvnútri vlhnúť a môžu spôsobovať plesne, respiačné ochorenie. čiže treba taký dom aj adekvátne hydrolizovať. Tak ako je to momentálne nastavené, sme nastavení, že vieme hydrolizovať 30 tisíc rodinných domov. Máte aj vedomosť, ako Slovenská agentúra životného prostredia, koľko domov je v zlom stave na Slovensku? Máme rôzne štatistiky, reálna štatistika vždycky je len odhadovaná, k čítaniu domov takémuto komplexnému nikdy nepešlo, údaje sa rôznia, čo vám môžem povedať je, že rodinných domov na Slovensku niekde, niektoré, čisla, niektoré zdroje uvádzajú 600 tisíc, niektoré 800 tisíc, niektoré dokonca ešte viacej. Faktom je, že patríme medzi, medzi krajiny s najväčším počtom rodinných domov na obyvateľ na svete. Kedy reálne potom dorazia tie peniaze na účet? My sa samozrejme budeme rozprávať aj o bližšie, ako to zaplatiť, možno aj u určitých špecifikáciách a výnimkách, ale mám nejakú víziu, že zaplatím to, dostanem to vyfakturované a o mesiac mám peniaze zo štátu naspäť? Alebo musím čakať napríklad 60 dní? Je tam nejaká časová rezerva? Mm, nie, nie, nie. Vlastne ako náhle je spocesovaná žiadosť, spocesovaný celý projekt, e, peniaze idú na účte, bavíme sa v ňoch. A viem aj presne povedať, kedy musím tú danú opravu, keď s ňou začnem ukončiť? Je to napríklad do konca roka, alebo sa to skladá z viacerých štádí? Tak v prvom ak, ak samotná obnova podlieha stavebnému konaniu, tam máte napísané, dokedy, dokedy je platné stavebné konanie, ale e, dôležitý je fakt, že vlastne plán obnovy tento komponent končí o 4,5 roka, že dovtedy treba ma, mať všetky aktivity. Ale e, štandardne stavebné konanie je 12 mesiacov, od, čiže, čiže tak, takto sme nastavení ale najnieskôr musí byť realizácia ukončená 31. marca 2026. Čo ale v prípade, ak to naozaj nestihnem? Či už z toho, z tej strany, že som ľudovo povedané lajdák, alebo možno aj kvôli pandémii koronavírusu, kedy tie stavebné materiály jednoducho neboli dostupné, potom zase zdražili a ja zistím, že v polovici už nemám peniaze na dokončenie opravy toho domu. Um, nerozumiem úplne, že, že, vám vlastne prídu, dojdu, prídu financie počas, počas konštrukcie. Môžete požiadať banku over. A my sme spolu so Slovenskou bankovou asociáciou, oslovili sme Slovenskú bankovú asociáciu, že chceli sme ako vlastne taký, taký garant nad komerčnými bankami na Slovensku. A, a prostredníctvom nich sme oslovili vlastne každú banku na Slovensku, že môžu pristúpiť do tejto schémy a chceli by sme, aby, aby pripravili výhodnejšie úverové produkty pre našich potenciálnych žiadateľov. Niektoré banky s týmto už prišli, a informácie sú dostupné na našom webe. Čiže uh, spolupracujeme spolu aj s Národnou bankou Slovenska, kde sa snažíme dosiahnuť uh, zníženie úverových kritérií pre tento špecifický komponent a pre špecifických uchádzačov, aby vedeli v princípe siahnuť na, na bankový produkt uh, kvality hypotéky, ale bez nutnosti založenia vlastnej nehnuteľnosti a aby vlastne uh, nepešli. Nevypadli cestou si to v banke, ale dostali sa aj menej majetnejší ľudia k takýmto výhodným produktom bankovým. Nemusíme spomínať konkrétne banky, ale máme už vedomosť, ako vysoké budú tie úroky. Približne? Nie, nie, to momentálne ešte máme. Akože my sa chceme, vzal na to, že ako sa mení celková situácia vo finančnom sektore, keď sme to nastali pred rokom, chceli sme mať úroky niekde okolo 1%. Momentálne to už teraz asi nebude možné, lebo vidíme, ako sa uh, úrokové sadzby už začala dvíhať Európska centrálna banka, Národná banka Slovenska reaguje na to, čiže nevieme momentálne povedať, aké budú úrokové sadzby o rok alebo o dva. Mm -hmm. Čiže pri otázke, keď chcem žiadať o dotáciu, ale nemám peniaze na spolufinanciu, financovanie je teda odpoveď od generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia, že musím vypýtať si od banky, tá mi to umožní v spolupráci, že máte nejaké memorandum áno, alebo áno, nejakú áno. vnútornú dohodu. Je ešte ďalšia oblasť, ako sme spomínali, tých, z, tých znevýhodnených alebo znevýhodnené rodiny. V rámci tých, alebo teda zvýhodnených víziek, čo ak vôbec nemajú peniaze a nemôžu ani žiadať o úver? Dá sa to nejako vyriešiť? Lebo nemajú čím ručiť. A my máme rozbehnutú spoluprácu s Európskou investičnou a rozvojovou bankou, ktorá pre takéto prípady sa slúbila, máme podpísané memorandum, momentálne pracujeme reálne na, na zakontrahovaní, že by vložila 100 miliónov eur do Slovenského bankového sektora ako zábezpeku pre presne takýchto nemajetných žiadateľov, ktorí, ktorí by nemohli, nemali byť čím ručiť v princípe. Čiže aj táto záležitosť áno, je poriešená. Áno, áno. Možno ešte pre tých ľudovo povedaných obyčajných ľudí. Rodinný dom bol postavený do roku 2012, aj skolaudovaný, avšak neskôr sa rodina rozhodla, že si tam dá nejaký prístrešok, ďalší prístavbu. Čo v tom prípade spadá táto kategória rodinného domu do možnej opravy v rámci plánu obnovy a odolnosti? Toto je taká komplexnejšia otázka, bude veľmi, uh, veľmi záležiť, čo bolo vlastne v princípe toho obnovu. Ak napríklad si človek postavil dom v 70. rokoch a v 2015. si ho celý zrekonštruoval a chce pristúpiť uh, do tejto schémy, do tohto kom konkrétneho komponentu, tak samozrejme môže. Len bude špecificky záležať, že, že ak sa kvalidoval len prístrešok a samotného rodinného domu sme sa nedotkli, nie je problém. Ak sme sa dotkli, už, už, je, už tam môže byť problém, ale hlavne tam môže byť pomoc zo strany príjimateľa, že on ne, nedosiahne tú požadovanú úsporu. Lebo ak v 2015 kolaudoval dom a robil, napríklad, menil obalku, okná, zateplil, tak už musel zatepliť podľa novej výhlášky. A tá nová výhláška už sa nové medzinárodné štandardy, ktoré spôsobia to, že od 2005, keď kolaudoval podľa výhlášky 2015 roku, tak dneska, keď chce ušetriť 30%, bude to mať veľmi náročné, pretože ten dom by mal byť už v takom stave, že, že tých 35 nebude veľmi jednoduché ušetriť. Uh -huh. Čo ak mám napríklad dva domy, zdedil som ešte navyše nehnuteľnosť a poviem si, že chcem obidva zrekonštruovať, mám na to nárok? A je to veľmi jednoduchá odpoveď na tom. Uh, u nás oprávnený žiadateľ tam musí mať trvalý pobyt. Uh -huh. Vy nemôžete mať trvalý pobyt v dvoch domoch nás. Čo je trvalý pobyt a čo je trvalé bydlisko? Lebo sú to možno dve rozdielne veci, tak aby si to naši poslucháči možno nemýlili musíte mať napísaný, v občianskom preukaze máte napísaný trvalý pobyt. Čiže naozaj sa to vzťahuje len na tú jednu nehnuteľnosť áno, áno, áno. a tým pádom, ak by napríklad niekto z rodiny chcel, že to zostáva, nazvime to, spoločnom majetku, ale má tam to trvalý, trvalé bydlisko alebo teda pobyt napísané na nejakú inú nehnuteľnosť, tak aj tá môže byť sklohľadovaná alebo teda opravená, ale zároveň pod iným menom. F fyzicky bude iný žiadateľ, mm -hmm. áno. Rozumiem. Dokedy sa vôbec môžem prihlásiť na takúto výzvu? Momentálne je spustené prvé pilotné kolo vlastne, obidvoch výziev, aj štandardnej, aj zvýhodnenej. Do obi dvoch, v obidvoch je dostupných momentálne 15 miliónov eur. Chcel by som povedať, že nemusia sa potenciálni žiadatelia bať. Celá alokácia je cez 500 miliónov eur čiže tých peňazí je dosť, nemusia sa báť, že prvých 10 sekúnd sa minú všetky peniaze. My to preto aj takto delíme, že vlastne v výzva výzve je 15 miliónov, ako náhle sa výzva minie, to znamená minú sa finančné prostriedky dostupné, výzvu uzatvoríme a otvoríme novú výzvu. Moment, v tomto momente táto výzva nastavená do februára. Čiže vo februári zatvárame, či sa minú alebo neminú prostriedky. My vlastne po každom takomto kole uzatvoríme výzvu, spravíme si také jednoduché vyhodnotenie a pozrieme sa na to, že čo sme na tej výzve nastavili dobre, zle, lebo samozrejme veľmi by som rád podotkol, že projekt takéhoto rozsahu na Slovensku ešte nikdy nebol. A dostávame veľa rôznych podnetov, čo ako zmeniť. My potrebujeme reálne cez tú pilotnú výzmu navnímať, aká je absorpčná kapacita trhu, aké sú reálne nároky, a na základe toho my potom ďalšie výzvy môžeme upravovať. Čiže je možné, že tie výzvy sa do budúcna ešte budú meniť ano. a nejako modifikovať? Čo sú veci, ktoré určite tam nevypadnú, je 30% na úspora primárnej energie, to, že sa jedná o tepelno zlepšovanie obálky, to znamená, že musí tam stále, stále, tam bude zateplenie, stále tam budú výmena okien, tieto veci tam budú vždycky. Ľudia sa nás pýtajú napríklad, že môžem si pýtať na tepelné čerpadlo, no môžete si pýtať dotáciu na tepelné čerpadlo, ale najprv treba mať... Uh, vybraté opatrenie zo skupiny A. To znamená, že nemôže človek prísť a vypýtať si peniaze na tepané čerpadlo, pretože my tým nezlepšujeme tepané technické vlastnosti rodinného domu. Čiže ak si človek môže si vybrať kombináciu, môže zatepliť dom a zobrať aj pána čerpadla. Zatepliť obálku, zobrať aj pána čerpadlo. Vymeniť okna, zobrať aj čerpadlo. Ak tým dokopy už je 30%, je to oprávnená. Čiže vlastne to je hlavným cieľom takýchto rekonštrukcií z plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Máte aj nejakú víziu, teda spomínali ste, prvá výzva je do konca februára. Koľko takýchto ľudí bude mať záujem o tento projekt? To vám momentálne neviem povedať. My vlastne už odkedy sme spustili prvotné informácie asi pred 18 mesiacmi, tak uh, máme nespočetné množstvo e-mailov, telefonickej komunikácie. Vidíme, že záujem o, o túto aktivitu je enormný, ale súbežne vnímame, že... Celkom signifikantné percento ľudí sa dožaduje príspevku na aktivity, ktoré nie sú v tomto oprávnené. Čiže je možné, že veľa, veľa žiadostí bude, bude na veci, ktoré budeme musieť zamietnúť, lebo ľudia, vymyslím si, chcú opraviť svoje chaty, niektorí chcú vonkajšie posedenia zrekonštruovať, to, to nie sú oprávnené aktivity v, tej, v, tom, v tomto danom komponente. A najmenej mám tam trvalý pobyt. Áno. Áno. Čo sa týka ešte ďalších záležitostí, ja napríklad som si pozerala tú stránku vašu, ale aj obnov dom SK, kde sa ľudia môžu dozvedieť viac ako na to. Mne sa to zdalo osobne trošku komplikovanejšie, že nie je to v takom žargóne ako user-friendly, teda jednoduché použitie. Preto momentálne sú tam aj vaši pracovníci, ktorí sú prístupní na možno opísanie alebo vyriešenie poradu vyriešitým občanom, kam môžu prísť a požiadať o nejakú pomoc. Zoznam regionálnych pobočiek nájdete na www.obnovdom.sk, ale štandete sme v každom krajskom meste na Slovensku. Čiže od Bratislavy cez Trnavu až po Košice. Až po Košice, áno. Povedal Michal Maco, generárny riaditeľ Slovenskej Akadé agentúry, agentúry. <súdňujem> <súdňujem> ne, akadémie agentúry životného prostredia, ktorému veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. Verím, že sa uvidíme aj potom možno v ďalšej fáze, ktorú budete upravovať. Ja som bola Nikola Richterová, reporter televízie Joj. V rámci podcastu 24 rozprávali sme sa o plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky v rámci rekonstrukcií domov. Vám ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný deň. Ďakujem pekne, do počutia.